sú to 2 hodiny. Naozaj ma to mrzí. Máme tu dnes blázinec. Vy ste čo? Vy ste kto? Mike. Matka! Čo je? Čo je? Myslela som, že sa ti páči byť kostýmová výtvarnička. Páči. A chcela som sa iba na niečo opýtať včera. Som dostala od mámy mail plný preklepov. Dobre. Nerozumieš tomu. Moja mama nerobí preklepy. Nikdy. Ja nie som presvedčená o tom, že vám naše materiály môžu dať odpoveď na vašu otázku. Prečo nie? Usilujete sa zistiť, prečo si Beethoven vybral práve Diabelliho Valčík. Áno. Bola to otázka momentálnej inšpirácie. Ako by sa zastavil čas a on premýšľal. Bezvýznamný skladateľ by samozrejme tú pasáž vyškrtol, alebo by ju aspoň pozmenil. Pozmenil by tie takty, ale on nie. On sa vysmieva zo mňa! Viete, čo by vám urobil, keby vás videl dotýkať sa jeho skýc? On zmenil môj Valčík na bujarý pochod! No, je to ako pochod Cínových vojačikov. To nemôže, toto je prvá variácia. Všetko je lepšie ako smrad Viedne. Rozhodol som sa, zostaneme tu. Môj mizerný sluch ma tu nebude toľko moriť.